takže vítajte pri novom videu na hru FIFA 14. Dneska budeme hrať vlastne za Barcu proti CVFC. Môj najobľúbenejší tým je vlastne Barca. Barca včera vyhrala Ligu majstrov vo finále proti Juventusu. Je to môj najobľúbenejší klub a z Barci je môj najobľúbenejší hráč. Vidíte ho? Tu ho vidíte, Neymar. Neviem prečo, ale mám ho najradšej z nich. Ako samozrejme, ako mám rád aj ostatných, ale hlavne Neymara, no a Messi je fakt frajer. Keď Neymar nesimuloval, no, on ako, nie že by simuloval moc, akože predtým simuloval strašne ako dosť, ako zazval sám to ale tuto. Ja sa presuniem k tej hre. EA Sports Game. Keď to poviete oni. Dobre, hráme. Nahraj mu. Počkať, tuto na chvíľku stopnem. Strich. Tak a som späť. No a ideme do toho, takže iný je. No teraz majú loptu. To keby trafil na ňu, tak to by bolo nebezpečné. Ale sa mi zdá, že by bol offside. Neviem, moc som to nepozoroval. Dopek. Kam to prihral? No poď. No. Ja som skôr na tie iné hry, nie moc na tú FIFU, ale natočím ju pre možno niektorým ľuďom sa to bude páčiť. Poď, nahraj, poď. Kde sa? Xavi Hernández. No, Xaviho toto asi posledný zápas bol, nie futbal, jeho posledný zápas za Barcu. Ježiš, to skoro sú to vlastní kokos. Hej, dáme to na amatérovi vlastne, ty kokos. Poď, Sanchez. Toto je FIFA 14, takže Sanchez je stále v Barce, no. 15 mám tiež, mám 15, ale ona mi seká a navyše keby som pustil k tomu nahrávanie, ty kokos, tak fúha, no by mi vybuchol asi zrejme. Aha, máme tu šancu. Dobrali sme im loptu. Poď, Messi. Poď si to do prdele, Messi. Tak si to nehodíš na lavačku, nevadí. Možno niekedy potom, inokedy. V budúcom roku. Poď, poď. Poď, Sanchez. Do pekla. No, strela. Je to tam. Xavi Hernández, yes. Pekný gol, no rýchlo preskočíme do Slavy. Jo. Asi. To bolo pekné. Ten brankár to mohol chytiť, ale tak čo už no. Ideme, pome. Rýchlo nahrávka. Čože? To čo bolo? To si robíš prdel, to čo je? Neymar ako... Ty kokos. Tak toto... Ja, FIFA. Pozor, idú na bránu. Piqué. Podľa mňa jeden z najlepších obrancov na svete. Ich ho zobrali mu loptu. Ich obralo loptu. Je to tam. Teraz to bol Sanchez. Yes. Pekne. Poďa. Ináč to bola dosť demedná strela. Do stredu skoro v bránky. Dobre. Bere sa aj to. Tak som naspäť. Ideme, poď. Messi, lovačka.
Čo? To chytil hajzel? Tak to musí... Serem na to, nebudem to kúkať. Dáme to takto ich osereme ich. Áno. Busquets, prečo to chytil Busquets? No dobre, aj tak je tam gól, aj keď to chytil Busquets, síce Busquets je obran, ale tak to nevadí. Dobre. Pekne, Messi, aký úsmev. Pekne môže byť. Ide sa, poďme. Do pekla, to čo som spravil? Jak sa robia vlastne skilly? Lebo ja to neviem, ja hram na joysticku a nejako mi to nejde, keď natáčam, neviem prečo, ako nechápem. Proste nefunguje mi ten, no, nie že nefunguje, ono mi to proste nejde tá hra na tom joysticku. Neviem prečo. Musím sa na to ešte pozrieť. Poďme. Nie, nepúšťaj ho do... Poď, ober ho, poď. Pike, ty ma nesklameš. Ja som to do pekla. Sa podkol vlastno. Neznášam, keď to robím to počítač, ako to je fakt plne dementné. Úplne takto sa tam pohybuje jak retardovaný kokos. Do pekla. No ale to by bolo už sa mi zdá, neviem. Dobre, a hráme mu nahravočka, Pike mu. Pike tu dáva Iniesta. Čože, poďme si, poď. Ježiš, aspoň faul dajte. Ježiš, ale toto bolo to, čo bolo. Poď. Čo? Už ma to sere, ty kokos. Poďme si ho, lavačka. Jasne, do stredu mu daj. Nechcel si mu to... Skúsime strelu. Xabiho Hernandeza. Ale nebola zlá. To... Pekná. No poď, no vystrel. Prihraj. Ježiš, to... No. Lavačku, síce Sanchez je pravák. No, či? Čaká teraz. Fíha. Čaká, či Sanchez bol čo? Pravák bol. No, môže byť. Máme to rýchlo tam. Pike. Nič. To bolo jasné. Nie, že by ako Pike zle dával lavičky, ale to je proste moje šťastie. Poď. A Pike znova. Ale Gerard Pike. Ideme dopredu. Ja to v polčase to už asi alebo skôr musím ukončili, lebo ja nahrávam ako viete cez Bandicam, neviem či som to už hovorila, sa mi zdá, že áno. A on môže, ja mám vlastne tú neoficiálnu verziu, alebo ak je to tam, takže ja to môžem iba do 10 minút, proste iba maximálne 10 minút môžem natáčať, viac nie. Dobre, ideme dopredu, nahrávka na Busquetsa, hej, Busquets. Do pekla, teraz by to nevydalo. No dobre, tak ja už to tu. Escape. Tak ja to tu už vlastne skončím 3-0 pre Barcu. Určite by sme to vyhrali, keďže polčas a 3-0 vedieme. Tak ja sa s vami teda lúčim. Určite dajte like, ak sa vám toto video páčilo, alebo subscribe, najlepšie zdieľanie, no najlepšie subscribe, lebo, no proste chápete. Takže subscribe, alebo toto videjko zdieľajte. Tak ja sa s vami tu lúčim. Čaute.